Yo, what's up? Takže tentokrát to bude zase Fortnite, lebo ja reálne nemám žiadny deň. Viete, že bol crazy. Som išiel vlakom naspäť. Máme revízor, rovno prišiel ku mne, rovno si to nové nabehol ku mne. Hneď ku mne prišiel a povedal, že yo, what's up? Daj mi listok, akože to pôjdeš. To je úplne normálne. Daj mi proste oné. A už som vedel, že ten typek, akože ten revízor bol taký trošku, prišiel mi proste taký iný. Hej, necítil som proste tú energiu, ako normálne z revízora. Proste typek sa ma pýtal, nie revízor, sa ma pýtal, že yo, what's up? Daj mi proste oné svoj listok, ďakujem. Ja som povedal, že jasná pohoda a hoda. Tak som dal proste do ruku ten listok, nie? On si pozrel a potom z nič povedal, že jo, daj mi ešte doklad totožnosti, aby som zistil, že či mi neklameš. Ale že doklad totožnosti, ale to presne ale to vám hovorím, že to proste to nebolo tak, to nebol taký normálny revízor. Ako fakt. Ja proste som cítil z neho divnú energiu. Ty si kamo revízor? Typek tu bude hore. To mi chceš povedať, že ja som pedebil a že neviem, hej. To nie, kamo, idem za ním rovno. Hej, ale bude spankillovať. No nie spankillovať, ale pojem dobloj, pojem hore a hej ma bude strelať. Ty fičur jeden, ty beťar. Kde? Sekla sa mi hra, menej sa sekla hra. Tam. Poď, postav strom. Zasaď. Dom. Really, probably, exactly. Literally, honestly, seriously, basically, literally, exactly. OK, kámo, mám som teraz že minútu a už píli. A vydar to pôjde zatiaľ. Kámo, máme stromy. Kúkaj, typek. Tá porra. Ten veter, kámo, hýbaj sa. Kámo, ale čo mi to tak sekalo? Dobre, teraz, kámo, ja vidím, že teraz to pôjde. Ale tak není dobre, že asi som ho zle vyfilil. Asi jedine. Kam kde je to typek? Ale už. Typek skončil. Poďme si ho, nie, prosím. Tentokrát nechcem zase zomrieť. A shit, tu je. Výborne. Ja som vedel, že to je, kámo, výborne. Tak, kámo, teraz ideme play. Výborne. Ja už som videl koniec, ja som videl ten koniec. Ja už som videl, že no nič, počkaj. Ja som dead, kámo, ja som dead. Kámo. Dead. Nie, yo! OK, dobre, že sa vám páčilo toto video. Mňa sa, kámo, tento gameplay bol úplne zlý. Vôbec to nešlo. Vôbec to nešlo. No ja som, kámo, ja som nedal 5 kg. Som debil. Samozrejme, nezabudnite like, komentár a samozrejme, majte sa. Buďte zdraví. Bye.